živote jednotlivca, ale aj v živote krajiny existujú také obdobia, kde sa zdanlivo nič nedeje a potom sa zrazu udeje nejaká veľká vec, o ktorej sa veľmi diskutuje, ktorá niečo prelomí, niečo rozhodne a tak. Myslím, že teraz sme v tej prvej fáze a blíži sa tá druhá fáza. Hovorím o takých avizovaných komentároch o tom, že príde nejaká tajná správa, správa tajnej služby o tom, že ako to bolo s tým atentátom na predsedu vlády. A samotný predseda vlády už naznačuje, že v tej správe budú veľmi dôležité veci, ktoré nám objasnia, že prečo vlastne k tomu atentátu prišlo a kto za ním stojí. Tak aby sme troška predišli tomu, že budeme úplne neinformovaní a potom príde nejaká šialená správa, tak sme zavolali človeka, ktorý je už v tejto veci dokonca vypočúvaný, dokonca je konfrontovaný s otázkou, že či má rád predsedu vlády. Našim hosťom je bývalý policajný prezident Štefan Hamran, ktorého tu vítam a ktorého sa hneď na úvod opýtam, že to naozaj sa na výsluchu niekto opýta bývalého policajného prezidenta, že či nemá rád predsedu vlády? Tak na úvod ďakujem pekne za pozvanie. Áno, potvrdzujem, bol som na takom výsluchu. To ani nebola otázka, ale skôr to bolo naznačované na základe toho trestného oznámenia zo strany toho občana, ktorý ho podal, že ja teda toho Roberta Fica zrejme nemám rád, lebo som sa takým spôsobom vyjadroval v minulosti a podľa jeho úvah také moje vyjadrenia mohli viesť k tomu, že nieko to mohlo primeť k tomu, aby zaútočil napríklad na premiéra. Bolo to naozaj absurdné, až nepochopiteľné z mojej strany, ako niekto môže takým spôsobom uvažovať. A aj som vysvetlil vyšetrovateľke, veď som bol medzi prvými, ktorí to verejne odsúdili. Bol som zhodou okolností vtedy u Braňa Závodského v Rádiu Express. A tam som to veľmi tvrdo odsúdil, lebo bez ohľadu na to, voči komu taký útok smeruje v demokratickej spoločnosti, niečo také nemá čo hľadať. No, ale že toto je úplná trivialita, že to tá vyšetrovateľka prečo vôbec prijala takéto trestné oznámenie? Tak ono to dožiadanie prišlo z Trenčína, takže mňa vypočuli v Komárne a tak tiež bývalá kolegyňa, čo ma vypočúvala, krútila hlavou, tak tiež sa jej to nepozdávalo, ale tak zvykáme si na tieto praktiky v tejto spoločnosti. Videl som aj väčšie absurdity v rámci trestného konania, ako je toto. Za normálnej okolnosti by to samozrejme vyšetrovateľ alebo ten skrátenár odmietol ako neopodstatnené, veď to nemá absolútne žiadny reálny základ. To každý príčetný OČTK musí vedieť a vnímať. Na strane druhej také evidentné prípady, ako boli medializované teraz, však Čurila a jeho kolega podávali trestné oznámenie, kde pod môj status napísali, že ma treba postaviť k stene. Nejaký občan, konkrétne identifikovateľný, a že treba ma teda zlikvidovať. A vyšetrovateľ to vnímal ako jeho subjektívny názor. Ani to nezačal vyšetrovať. Ani to nezačal. Samozrejme, to odmietol presne tak, ako túto absurditu mal odmietnúť. A paradoxne vidíme prípady, kde niekto sa vyjadril na adresu toho atentátu vo vzťahu k premiérovi nevhodným spôsobom, čo samozrejme odsúdenie hodné, ale tam je väzobne stíhaný. A keď to isté povie niekto na vašu adresu, tak nič? Takže vyzerá to tak, že štát momentálne pod vedením Matúša Šutaj, ešte ako myslím, nie štát, ale rezort vnútra a tá polícia, na čele ktorej stojí pán Solák, selektuje tých hrdinov, tak ich označil pán minister, hrdinovia za tými klávesnicami, takže nie je jedno, kto je za tou klávesnicou a zrejme ani nie, to je podstatné, ale to, že vo vzťahu k akej osobe sa vyjadruje nevhodne. Keď je to Štefan Hamran alebo Jan Čurila, tak môže. Môže sa im vyhrážať zabitím, môže sa vyhrážať zabitím ich rodinných príslušníkov, že obesíme ich deti a počkáme si ich pred školou a uniesieme a tak ďalej. A keď iný občan sa vyjadrí na adresu toho atentáta, že mal, ja neviem, tuším sa vyjadril nejak tak, že mal presnejšie mieriť alebo presnejšie trafiť, tak ten je samozrejme trestne stíhaný a dokonca aj väzobne trestne stíhaný. Dobre, tak ešte naposledy k tomu výsluchu, že teda aby sme tomu rozumeli, že vy ste boli predvolaní na výsluch, lebo nejaký človek podal trestné oznámenie na vás, že z vašich vyjadrení, z ktorých je jasné, že nemáte rád predsedu vlády, on si myslí, že z tých vyjadrení čerpal atentátnik motiváciu k vražde? Áno, zrejme áno. Bolo tam, tuším, schvaľovanie trestného činu a podnecovanie. Akože, bolo to tak absurdné, hovorím, že nie celkom som rozumel tomu, čo tam vlastne na tom výsluchu hľadám. Aj som hovoril v skrátenárke, že
Čo je to skrátené? Bolo to v skrátenom vyšetrovaní, toto ako prečím, tak som jej hovoril, že volám ich ako vyšetrovateľ, lebo občania to nerozlišujú, takže báme sa, že to bola vyšetrovateľka. A bolo to tak absurdné, že som aj povedal, že viete čo, tak dôkazné bremeno znášajú v rámci trestného konania OČTK ako orgán činný v trestnom konaní, tak vyšetrujte, zhromažďujte dôkazy a potom sa k tomu vyjadrím, lebo ja som zatiaľ jeden jediný nevidel a s tým sme to aj ukončili a ja som odišiel. No, dobre, budeme to sledovať, ale teraz Slovensko je v očakávaní, že, a to očakávanie vyvolali vládni predstavitelia, že tajná služba, Slovenská informačná služba, príde so správou, ktorú predniesie v parlamente, o tom, o atentáte a o tom, čo bolo za tým. Tak niekoľko otázok. Tajná služba má vypracovávať správy pre parlament o tom, čo bolo za atentátom? Určite nie a podľa mňa je to veľmi nešťastne interpretované, pretože také právomoci má orgán činný v trestnom konaní. V tomto štáte z tých štátnych orgánov, aj SIS-ke štátny orgán, ktorý sa teda podieľa na ochrane tej našej štátnosti a bezpečnosti tohto štátu, okrem iného, ale ona skôr ako keby ona sústreďuje, získava samozrejme vyhodnocuje informácie. Ona je všeobecnou spravodajskou a bezpečnostnou službou Slovenskej republiky. Ona nemá vyšetrovacie právomoci. Ona po funuse už nemá čo vyšetrovať. Ona mala byť aktívna pred tým útokom, kedy samotný premiér informoval o tom, že sa tu chystá možno nejaký atak na nejakého ústavného činiteľa, čo sa nakoniec aj stalo, tak v tej počiatočnej fáze tam mali zabrať, tam mali tajná služba, áno, tam mali zhromažďovať tie informácie, ich analyzovať a posúvať prípadným tým štátnym orgánom, ktorí potom mali zakročiť, v prvom rade myslím, políciu, aby takému niečomu zabránili. Tam je ochránka, ktorá zodpovedá za ochranu ústavných činiteľov a aj ostatné policajné zložky, ale nie po funuse. Teraz už Slovenská informačná služba nemá vyšetrovacie právomoci, nemá čo vyšetrovať. Má vyšetrovať polícia, konkrétne vyšetrovateľ, lebo ten má také právomoci. A čo je zarážajúce pre mňa, že to, že národ alebo spoločnosť je v očakávaní, ja nie som až v takom očakávaní. Lebo ja si pamätám poslednú takúto správu tohto typu, ktorá bola v parlamente prednesená a nemala